Kamoši, čaute, vítajte pri Gádzom vlogoch. Po ročnej pauze je tu opäť moja strapatá hlava, ktorá vás bude sprevádzať celý týždeň Gádzom turné. Budeme mať 3 vlogy. Útorok, štvrtok a nedeľa. Máte sa na čo tešiť, bude to veľké. Sme na ceste do Prešova, kde celé Gádzom tur začína a ideme si dať obed. Tak, dneska začíname kačkou. Bráči. Ešte to teplé. Ja viem, že vy to nemôžete cítiť, ale chyť si to. Šahni si. Je to naozaj teplé. Kačka na kapote auta, není len tak. Kamoši, vítajte v Prešove. Prišli sme, dorazili sme po krásnej ceste z Bratislavy. Ideme sa zaregistrovať a potom pokračujeme. Generálka na Gázontu 2019. Účinkujúci si to prejdú na ostro a zajtra to celé vypukne, takže sa máme na čo tešiť. Ja sa teda veľmi teším, lebo vôbec neviem, aké to bude. Prešov, teším sa. Kamoši, keď sa pýtate, ako celý tým cestuje, tak je to presne autami. Dokonca nie sú žiadne autobusy, sú iba 2 mikrobusy. A takto sa tu s chlapcami dopravíme do haly do Prešova. A chlapci, ako ste sa vyspali? Ako nič. Maťko, ty sa jak vyspal? Braško, ja som sa vyspal. Na pána. Vieš čo, dobre, troch. Kde ideme, Maťko, teraz? Ideme sa pozrieť, ako sa krásne evangelizuje a pozýva decka na školách. Amen. Teraz si teda cúvane do garáže. Zaťaha autoškola pred nami. Nasada, ideme zobrať nejaké decka a evangelizovať ich. Dobre. Kokos, bráško, čo robíš? Kočím point of view. Akurát hľadáme našich kolegovcov, ktorí tu robia pozvánky. Hej. Takže dúfam, že ich nájdeme. Pýtane, všetci sú veľké? Akože teraz sme boli na prvej škole, počujem, mali sme že 40 minút, nič nepripravené, zlý zvuk, všetko a čajka tam predu revala už ty kokos. Môže toto, bráško? Kámo, PS-ko robiť zbierku na PlayStation v bufete akože na drzáka, to nechceš, to čo je? To nie je bufet, to je kampus. Čo, už to točí? Nie, ja tu mám čakať, ale niečo. Idem si po príbor, Martin Ondruž mi dal do ruky túto kameru, že mám niečo natočiť popri tom, ako si idem po príbor. Som ekologický, aspoň to sa dozviete v tomto krátkom príspevku mojom. Toto je Podiko, ja som ekologický a že nepodporujem rozširovanie plastov. To koľko plastu má táto baba, pozrite sa. Ja mám aj sklo. Ja jem zo vzduchu. To sa inak stravuje na Gázom turné, je to tak? Každý je odporúčený doniesť si vlastný príbor. To je pravda. Toto je čistá pravda. Každý je odporúčený doniesť si vlastný príbor. Samozrejme je tu aj triedenie odpadu, treba to povedať. Tamto, komunál, prosím otvoriť. Komunál modrom. Nie som si istý tou farbou. Ten plast. OK. Dobre.
Komunál tiež. Komunál zelený. No mne tu chýba sklo. Chýba mi tu sklo alebo dokonca papier. Okay. Nevidela si Petra Kucura a Martina Ondruša? Oni mi povedali, že so mnou budú jesť, dali mi do ruky kameru a potom odišli. Najem sa sám. Jak sa tu vypína? Jesus is my logo. Lebo o tomto je celé Gazon Tour 2019, že škrtáme značky, lebo ide jedine o Ježiša. Vláško, zase máš tú kameru. From where? Kamoši, nachádzame sa v Spišskej Novej Vsi a smerujeme do denného stacionára, kde prebieha dobročinná aktivita, ktorá je jednou z aktivít Gazon Tour, respektíve týmu Gazon Tour počas celého týždňa. Takže sa tam ideme pozrieť. Čo hovoríte na to, že mladý z Gazon Tour prišiel na pomoc do stacionáru? No tak v prvom rade je to pre tých ľudí, ktorí tu v podstate nielen slúžia, ale ktorí tu prichádzajú ako klienti. Je to pre nich veľká zmena a uživenie, lebo väčšinou je to také v stereotype, dá sa tak povedať, aj keď tu tancujeme, tiež niekedy si zaspievame. Ale toto je niečo úplne iné a tu sa aj chváli Pán Boh, hej, chválami, takže myslím, že to o to viac ma tu tak by som to povedal, taká slávnosť by som bol. A dneska mám ešte k tomu narodiny, takže dá sa tak povedať, že cítim takú Božiu prítomnosť v týchto ľuďoch, v tejto situácii, v tejto službe, takže aj pre nich je to veľmi veľa. Budú mať určite nejaký ten zažitok, aj keď veľa z týchto klientov je pravdou, že majú diagnózy, ktoré si potom nejaký spôsob nezapamätajú, ale v momentálnom stave, keď sú šťastní, tak to je pre nás, by som povedal, najväčšie také vysvedčenie, že dobre, sme to urobili všetci, hej, spolu s vami, hej, s chlapcami, s Gadzom, s dievčatami. Ešte to prinesie takú radosť, hej, Božiu radosť. Takí by sme mali byť ako deti, radovať sa, chváliť v službe, vo všetkom, v tanci, v piesňach, tak. Dobre, super, ďakujem veľmi pekne, že tu môžeme byť. Kamoši, presunulíte sa do Poprad Areny, ktorá je dejiskom druhého večerného programu počas Gazon Tour 2019. My sa na to veľmi tešíme a taktiež sa tešíme z toho, že ste si pozreli tento vlog, toto videjko. Vidíme sa vo štvrtok. Nezabudnite dať odber na tento kanál, okomentujte toto videjko, keď sa vám niečo páčilo alebo ste mali veľký duchovný zážitok počas večerného programu. Vidíme sa na budúce, konkrétne vo štvrtok a čaute.